čo vlastne je to, čo vám chceme dneska predstaviť? Chceme vám predstaviť cestovný klub Incruises, ktorý je vlastne založený na členstve a na odporúčaniach. Okrem toho, že spolupracujeme so 14 lodnými spoločnosťami, takisto spolupracujeme aj s hotelmi po celom svete, exkurzie, všelijaké rezorty, all inclusive a podobne, ale náš hlavný produkt sú lode, výletné plavby. Prečo vlastne sme sa rozhodli pre tieto plavby my? Pretože strašne radi cestujeme a pre mňa bol hlavný dôvod to, že uvidel som tú cennosť toho, že viem si vlastne odkladať postupne a ušetriť na tých plavbách. Že ja som taký človek, že neviem si odkladať peniaze, keď na nejaký svoj šporiaci účet, alebo ako niektorí ľudia si vedia len tak doma odložiť a ísť na dovolenku. Ja to nedokážem. Takže pre mňa to bol stále problém si našetriť. A keď som už videl, že 2 roky alebo 3 roky po sebe som nikde nebol na žiadnej dovolenke, tak toto mi prišlo akurát tak vhod, že ja som si naozaj vedel aj našetriť, aj ušetriť teda. Takže ako funguje tento klub? Klub funguje napriamo so 14 lodnými spoločnosťami, tu ich dole vidíte vlastne, ktorými sú to najväčšie vlastne svetové spoločnosti, ako napríklad Costa, Carnival, MSC, Virgin Voyage a mnohé ďalšie. O tebe, Dominika, viem, že ty si na výletnej plavbe už bola. Áno. Na Tak- ktorej? MSC, Fantázia. Fantázia, to je trošku taká staršia loď. Ja som bola teraz na MSC poslednej Euribia, to je 2024, no brutálne sú. To chápem. Ja som bol tiež na Fantázii minulý rok, no ale tento rok som bol tiež na MSC World Europa a toto je úplne iný level. Tieto dve lode, to je jedna firma, ale úplne iný level, nedajú sa absolútne porovnať. No a vlastne, čo nám tento klub dáva? Budeme sa tak postupne posúvať k tomu, čo nám tento klub dáva a prečo sme jeho členmi a partnermi. My ako členovia máme jedinečnú možnosť šetriť do 25% na plavbách. Čo je to členstvo a aký je to rozdiel s partnerstvom? Členstvo je vlastne to, že vy si odkladáte na svoj šporiaci účet, na svoju dovolenku, mesačný poplatok, ako keby ste si napríklad, máte niektorá z vás predplatený Netflix? Ja nie. Ale viete, čo to je, čiže Netflix alebo Spotify. Alebo telefón si platíte každý mesiac. Áno, ako paušál. Čiže viete, ako to funguje, tieto paušálne poplatky alebo nejaké klubové poplatky, tak takto isto to funguje aj u nás s tým rozdielom, že vy tie peniaze, všetky, ktoré zaplatíte, využijete na svoju budúcu dovolenku. A aby toho nebolo málo, tie peniaze, ktoré si vlastne mesačne odkladáte, oni sa vám zdvojnásobujú. Klub dáva takúto možnosť, že vďaka tým zdvojnásobeniam potom vlastne, keď si bukujete, rezervujete svoju plavbu, tak máte zľavu. Čiže napríklad, povedzme si, že je plavba $2000 za 2 osoby. Áno, vy ste si odložili každý mesiac po $100, tie sa vám zdvojnásobili, napríklad za 5 mesiacov tam máte $1000, plavbu máte tu máme príklad, vidíš, tu máme príklad za napríklad 4-5 mesiacov dobre. A máme, no, tak aby sme ich nezmietli. Dobre, takže vlastne za 4 mesiace ste si odložili po $100, v reálnych peniazoch je to $400, ale firma, klub vám ich zdvojnásobil, čiže máte vlastne na účte na tom sporiacom $800. Nevolajú sa to doláre, volajú sa to reward points alebo bonusové body. Ale každý jeden bonusový bod sa rovná $1 pri rezervácii.
Čiže vlastne, keď vy si rezervujete plavbu, dajme tomu za $1,600 pre 2 osoby na 7 noci, áno, a máte tam tých 800, tak vy vlastne 800 viete využiť z bodov a 800 doplatiť zo svojej bankomatovej karty. Čiže tu vám vlastne vaša zľava vychádza 25% na jednej plavbe pre 2 osoby. Čiže vlastne ušetríte $400. Zatiaľ všetko jasné? Rozumiete? Áno, áno. Áno. Keď máte nejaké otázky, kľudne nám skáčte do reči, kľudne sa pýtajte. Čiže toto je vlastne členstvo. Tu na tejto prezentácii nemáme balíčky, ktoré teraz vlastne po novom už posledný rok ponúka klub, ale ja vám to vysvetlím takto. Máme starter balíček, kde je mesačný poplatok $50. Musím ale upozorniť a uviesť, že na tomto balíčku sa vaše body nezdvojnásobujú. Ďalšie 2 balíčky je Classic a Premium. Classic je tých $100, ako sme si povedali na príklade. A Premium je $250, za ktorých dostávate každý mesiac $500. Aby ste sa nemuseli takisto bať, vidím, že Mária mi pomáha s prezentáciou, všetky vaše členské poplatky sú chránené, čiže neprídete o žiadne euro, o žiaden dolár, ktorý ste zaplatili. V prípade krachu alebo keď sa niečo stane, tak vaše peniaze sú poistené v Trust My Travel. Náš klub spolupracuje takisto a peniaze sú uložené v banke Barclays, ktorá je jedna z najstarších bank Anglicka. Anglická. Čiže spolupracujeme s takými gigantami, ktorí vlastne už samotné tie lodné spoločnosti ako MSC, ako Virgin, Costa a podobne, takéto spoločnosti nebudú spolupracovať s neovereným partnerom. To isté platí pre Trust My Travel, to je cestovné poistenie, pre Barclays banku a takisto Visa a Mastercard. Spolupracujeme s nimi takisto. To už ale bude o tom hovoriť Mária. No a vlastne naše členstvo od partnerstva sa líši len tým, že ako člen máte výhody cestovania a zľav. Cestujete lacnejšie, viete ušetriť. Ako partner máte možnosť cestovať zadarmo a dokonca zarábať. Ale tu už dám slovo Márii, lebo ona už cestuje úplne zadarmo a zarába, takže ona vám o tom povie oveľa lepšie a podrobnejšie z vlastných skúseností. Ďakujem. Chcem sa opýtať, ktorá bola na lodi? Dominika alebo Andrea? Ja som bola. No, vy keď ste prišli z tej lodi, tak mali ste chuť niekomu to porozprávať? No jasné, ja som o tom natočila videa na TikTok a vlastne to zaujalo Viktora, ktorý ma vlastne na základe toho oslovil, lebo tam väčšie dosahy a strašne veľa komentárov, že akože som išla lacnejšie, koľko to stalo, kde som bola, no proste bol taký boom vtedy. A koľko ste platili za tú loď? Ja som išla cez spoluprácu v podstate a on nejakých 1200 alebo až 500 stala a ja som nejakých 400-500 platila ako spolupráca. Nemala som to že oficiálne, ale cez človeka, ktorý vlastne pracuje s nimi tiež, ale v spoločnosti s nejakými kontajnermi a neviem s čím všetkým, takže... Jasné, ale aj tak ste mali zľavu, super. Akože, prečo sa pýtam, lebo vlastne my fungujeme tak, že my ideme na loď, dostávame tú zľavu a odporúčame ľuďom, že my sme boli tam a videli sme to. A akože keď niekto nás osloví, tak hneď vieme im pomôcť a ušetriť 25% z vlastne sumy celej plavby. No a keďže som už to tretí rok robím, tak som začala tiež takto, že išla som na prvú loď,
ktorá ma stala tiež 400 eur, že, kvôli tomu, že vlastne pre dvoch to bolo 1400 niečo minus 25% a som to rozdelila s kamuškou, takže vlastne ja som išla za 25%, lebo vlastne keď suma je napríklad, zoberieme 1000, 500 som si ušetrila, 500 kamuška zaplatila, tak máme vlastne tú istú sumu sme platili, iba polovicu mi dal klub a polovicu zaplatila už kamoška. Vlastne, takže ja som išla za tých 25%. Potom, keď sa mi zapáčilo, proste to bolo niečo wow, že pre mňa nikdy v živote som to nevidela, jedine čo poznám, tak Titanic a som myslela, že proste, že tam sa nedá ísť. A keď som videla prvýkrát loď, tak som pozerala, že ty kokos tam ľudia, tam môžem aj ja sa dostať, ale ako? Tak proste na všetkých slovenských cestovkách, čo som našla, tak bolo za osobu 2000 eur. Tak ja, že to je hrot. Keď vlastne spolu s niekým ísť, alebo na rodinu, tak to je 4000, tak to už môžem na malý ísť. takže som si to tak začala, asi rok som hľadala vlastne, kde sa dá, akože aj cez ukrajinské spoločnosti som pozerala, ale tiež tam boli dosť drahé ceny. Potom som našla jednu ženu, čo vlastne ponúkala tento program. A ja, že super, akože vyskúšam, akože pre mňa to nebolo niečo také, že položím tam peniaze, no akože 100 eur ma nezabije, keď to aj zmizne, ale ja to vyskúšam a vlastne potom môžem odporúčať ďalej. Tak som vyskúšala prvú loď a začala som pracovať. A tiež takisto som začala rozprávať, natáčať o tom video a každý sa pýtala čo, ako, prečo a ja tiež tam chcem ísť. A vlastne som začala z takých maličkostí, že klub ponúka ako partnerský program, tak prvé čo, taký benefit, že nájdeš 5 ľudí a už neplatíš tých $100. A každý mesiac ti firma dáva $200 na účet. A už tých 50% z sumy ti dáva firma. Rozumiete? Áno, áno. Áno. Potom, takže našla som 5 ľudí a už super, začali mi to každý mesiac $200, tak som na ďalšiu lodi išla zase zadarmo, lebo vlastne druhú polovicu platila mi kamarátka, ktorá išla so mnou. Lebo vlastne my všetko máme na faktúre, keď si otvoríte InCruises, tak hneď vidíte faktúru a môžete ukázať, toľko mám tam ja na účte, toľko zaplatíš vlastne z osobných. Potom zase my máme taký benefity, že môžeme z toho zarobiť, že dobre, super, že firma mi dáva na ten účet, ale to môžem z toho účtu iba cestovať. Ale my máme aj výplatu. Za každého človeka nám firma dáva $20 a ešte keď spravíme na mesiac napríklad viac ako 4 ľudí, tak za každého človeka máme $40 hneď. Potom sú ďalšie benefity, ktoré záleží od toho, koľko ľudí máte pod sebou. Napríklad, keď otvorím, vlastne to bude po ukrajinsky, ale skúsim to preložiť, či to je môj účet, tak vám ukážem aj koľko ľudí mám. Nie, to nie je môj účet. Skúsim, počkajte. Google. Taká motivácia, toľko peňazí tam ležalo. No, to vám porozprávam ešte. Koľko tiež takú storku vtipnú, že keď ľudia hovoria, že nebudem si odkladať do nejakého systému peniaze, je, že no, radšej si odkladám do systému ako doma keď ti vylúpia byt, tak nemáš nič. A dobre, že mám systémne peniaze a môžem si kúpiť loď z toho takže. Ja som už tu mám pozíciu marketing direktora, to je prvá pozícia a tu vlastne máme peňaženku a tu zarábam. Viktor, dám to do angličtiny? Ako tebe lepšie, však môžeš aj preložiť. Že nech to vieš, že nie, že to mám niečo vymyslené.
Добре, так aspoň nemáme hieroglyfy, jak mi hovoria všetci Slováci, že tá ukrajinština to je niečo. Tak. Pardon. Takže tu máme hlavnú stránku a tu vlastne môžem ukázať, tu mám body. Tam, kde je RP, tak to mám body na plavby. A za tie body môžem si kúpiť úplne, nedoplácam nič, loď, kvôli tomu, že som už marketing direktor. A toto je moja výplata. A môžem vám ukázať vlastne za každého človeka, ako to mi chodí, že za minulý mesiac. A všetko to môžem si stiahnuť na účet. A ešte, aby nebolo málo, tak vám ukážem kartičku. Ja som si objednala kartičku, ktorou vlastne platím. Lebo dá sa tu stiahnuť, napríklad keď túto stlačím, tak stiahnem si tu na Slovenskú banku, ale keďže budem zarábať už viac, už teraz som na tom dobre, tak bojím sa, že príde mi kontrola z banky a sa opýta, že odkiaľ mám také sumy a čo to je za firma. Tak objednala som si kartičku, lebo máme spolupráci s bankami a teraz vlastne nemusí platiť odvody vlastne na Slovensku kvôli tomu, že my sme zamestnaní ako v anglickej štruktúre, v americkej štruktúre a tam platia odvody už za naše peniaze. Takže dvakrát nemusíme platiť odvody, keby ste mali takú otázku. A ešte vám ukážem. Vlastne. Čiže tých 1000, či koľko tam máš výplatu? 2000 už mám. Super. Ukážem vlastne struktúru a biznes plán. Vlastne len neviem, teraz sa s tým mohol vysomariť. Tuto vlastne mám tím. Akože mám už dosť ľudí. Mám aj mužov, aj ženy, aj Slovákov, aj Ukrajincov, takže mám úplne z celého sveta sa snažím zbierať ľudí, lebo vlastne my fungujeme tak, že pracujeme online a môžeme pracovať z hocijakej krajiny a keď poznáte vlastne iné jazyky, tak proste môžete pracovať hoci s kým. Tu máme tak. Viktor. Poznáš toto? Áno. Vlastne tu máme plány. Keď ukážem vám minulomesečný plán, tak to, čo je zelené, tak to je plán na marketing direktora, že môj plán spraviť 3000, predať na 3000, aby som dostala bonus 600 až 300, do $600. Potom ďalej dá senior marketing direktor a keď máte plán 10 000 spravíte, tak už dostanete $1000 ako výplatu. A všetko záleží na tom, či pracujete sama, či pracujete vlastne s tímom. Tu keď dávam dole, tak tu mám vlastne tím. Otázky k tomu, lebo bez otázok neviem trošku rozprávať. Ja by som sa chcela opýtať, že čo sa týka sociálnych sietí, či pracuješ iba s Instagramom a TikTokom, alebo aj Facebook, alebo iné siete? Iba s Instagramom. Akože ja som začala to tak na Instagrame najviac a ľudí mám z Instagramu najviac. A tiež keď už niekoho nájdeš, že kto by do toho išiel, tak máte spolu Zoom, alebo najprv cez správy? Väčšinou áno, si píšeme a potom sa stretávame na Zoome a vysvetlí mi podrobne už všetko. A máme aj veľa dokumentov, ktorých posielame, aby vlastne pochopili 100-krát, aby to pozreli, dali 150 otázek, lebo je to také, že trošku ťažké na vysvetlenie, ale vlastne všetko sa dá vysvetliť. Ďakujem. V pohode.
To vlastne všetko, celý systém máme v tejto aplikácii a strašne dobre sa s tým pracuje, lebo všetky tabulky a grafy, tak to máme tuto, keď tu biznes. Tu si môžeme pozrieť vlastne všetko. Za poslední mesiaci aj príjem a vlastne nové aktivácie, že strašne dobre sa v tom pracuje. Bohužiaľ nemáme ešte do slovenčiny preloženú platformu kvôli tomu, že nemáme Slovákov, 350 nemáme, takže máme možnosť v tomto pokračovať a byť úspešní kvôli tomu, že na Slovensku o tom skoro nikto nevie. Ja pracujem väčšinou s Ukrajincami a z Balkánu mám veľa ľudí. Do Slovenska tiež, ale nemám toľko. Napríklad teraz ideme, keby náhodou niekto chcel vyskúšať aj plavbu už s nami, so skupinkou, tak teraz hľadám ku kamarátke Slovenke, tiež Slovenku, že na Tenerife, Madeiru a tie Grand Canaria ostrovy. V marci, keby chceli ste vyskúšať. Dobre, ešte doplním, lebo ja som na to zabudol. Ja som zabudol povedať, že pri partnerstve vlastne, teda pri členstve vy platíte vlastne iba ten mesačný poplatok, kde sa vám zdvojnásobuje a vďaka tomu máte tie výhody, ušetríte viacej, čiže viacej percentnú zľavu máte na tie plavby, ale pri partnerstvo sa platí raz za 6 mesiacov $95. To je vlastne ako keby ste si otvorili svoj vlastný podnik za $95, ktorý viete rozbiehať a zväčšovať svoj tím a vďaka tomu rásť a cestovať zadarmo, zarábať peniaze, ako to robí Mária. Takže asi toľko doplním. No, ešte pozor, že nás neplatia z toho, že ľudí si kupujú tú dovolenku. My z toho nemáme nič. My vlastne dostávame províziu z firmy za každého človeka, ktorému dohodíme tento program. Napríklad, neviem, zoberieme Telekom alebo Orange, tak každýkrát oni majú nejakú províziu a aj ja som robila, aj kamarátka robila, že dones kamaráta a dostaneš vlastne odmenu. Dones kamaráta a dostaneš odmenu. Tak vlastne my pracujeme na ten systém, že nás platí firma, že neplatí vlastne z tých peňaz, čo ľudí tam dávajú si. Že všetky tie peniaze sú v banke a máme aj do 14 dní, keď niekto vlastne môže si vrátiť tie peniaze. Áno, keď si to rozmyslí. Hej. Ešte vám chcem ukázať vlastne, jak si môžem objednať plavbu a vlastne zaplatiť nulu. No, ukáž, to chcem vidieť aj ja. Napríklad Grand Canaria, tam, kde vlastne sa chystám. Kostu si vyberám, tu mám niekde aj pardon. Tuto idem v marci a vlastne 16. Tuto. Nemáme kajuty, ja sa zblázním. Ja musím už objednávať, dneska musím 2 kajuty objednávať. Tu vlastne máme trasu, pôjdeme z Tenerife a naspäť do áno. La Gomera, Fuerteventura, možno ani neviem prečítať. Lanzarote, Las Palmas. Lanzarote. Ináč na Lanzarote máme kamoša z minulý v plavbe, tak povedal, že keď sa prídeme, tak sa zastavíme a pôjdeme na návštevu. Potom hlavne, že Madeira, strašne chcem vidieť Madeiru. Jasné, že jeden deň to bude malé, ale aspoň pozriem sa na to, vyskúšam a potom pôjdem na viac. Takže dám bukovať. Tu mám vždycky za 2 osoby, takže cena vždycky je pre 2 osoby. Tak. Nájde nám to kajutu.
máte nejaké otázky? Tu vlastne môžeme vybrať kajutu vlastne s drinkom alebo bez drinku. Tak. Ja mám inak ešte otázku, že jak je to potom na tých lodiach, že keď si niekto cez ten systém už potom, že tam bude objedná teda lacnejšiu tú plavbu, tak ten nápojový lístok alebo Wi-Fi a tieto veci má tiež v nejakých zľavách, alebo si to musí zaplatiť zvlášť? Práve toto som teraz prešla a vrátim sa naspäť, dá sa to vrátiť. Tu sa vlastne tu máme napojový lístok a môžeme si vlastne ten napojový lístok zaplatiť z tých bodov, čo tam máme. Čiže pri rezervácii. Dá sa to pri rezervácii? Teraz vyberem s napojovým lístkom a uvidíte, že vlastne do konca. Ježišmaria, ja musím kupovať, už bukovať, lebo keď nebudú. Tu napríklad je soft drink, a plus ešte aj, jak sa volá? Tieto prepitné. Tringelty, hej. Tak tu Potom tam vyberem. máš exclusive drinks, čiže to už máš asi aj tie alkoholické všetky. To tie drahšie, že? Áno. Ono to vlastne je takto, že ty si môžeš vybrať kajutu bez nápojov a doplatiť si to potom, buď už na stránke pred plavbou, alebo už priamo na lodi, alebo si vieš kúpiť tie nápojové balíčky, zarezervovať izbu s nápojovými balíčkami rovno pri rezervácii, čo je najvýhodnejšia možnosť, pretože už keď ideš na loď, tak tam už potom je to drahšie. Áno. Lebo to už je presne na lodi, tam vždycky. Oni majú nejaký na jeden deň akciu, ale väčšinou to majú drahšie. Takže vyberám body a tu mi ponúka, že čím chcem platiť. Či chcem tam neaktívnym balansom platiť, alebo aktívnym. Takže vyberám aktívny a vlastne tu si vyberám potom pasažírov. A nedoplácaš uložených nic. už. Mám uložených. Tak, tuto. Tu si vyberem večeru, vždycky berem neskoru. Teraz objednajem a moja sestra musí so mnou. Takže tuto môžem pozrieť vlastne sumár. Vidíte? Že keď dojdem do konca, takže mám 0. Viktor, keby to objednával, tak by mal za polovicu vlastne druhú áno. polovicu. Lebo ja ešte nie som na tej pozícii ako Mária, ja ešte zatiaľ si odkladám mesačne a musím aj tú polovicu zaplatiť, pretože ešte nie som marketingový riaditeľ, ale keď tam raz budem, tak budem cestovať ešte viac a ja mám na svojom účte už teraz tých bonusových bodov 8500, čiže ja keď budem marketingový riaditeľ, tak ja budem cestovať strašne veľa, verte mi. Ja teraz berem 2 partnerov, ktorí začali vlastne predávať a proste boli z toho takí, že my sme nikdy neboli, ako budeme to predávať a tak som sa rozhodla, že ich zoberem na 3 dní, ukázať im tam všetko, natočiť content a pôjdeme ďalej pracovať, lebo to nikdy som tam nebola, jak to budem predávať, že nebojte sa, ukážem vám to. Takže tiež mali sme to vlastne zadarmo. No, keďže ja mám málo bodov, takže som si už spravila aj ten premium, tam, kde je 250 a rovná sa to 500, lebo máme starter, classic a premium. Že zo starteru iba $50 mesačne, ktoré sa nezdvojnásobujú, potom classic máme $100, ktorý rovná sa 200 a premium máme 250, ktoré sa rovnajú 500. Ale mne malo aj 500, ja neviem, ja 3-krát chodím na loď. Mária cestuje strašne veľa, ona cestuje aj 3 aj 4 krát za rok, takže jej tých 500 bodov je málo. Tak ja mám iba 3450, tak... No však ešte pár mesiacov a budeš tam, kde ja. No to ja v marci idem na loď, potom už v
neviem, jak to mám doskladať, lebo chcem zobrať mámku a sestru a teraz hovorím, že No idem a doplácať a to nechcem. na budúce, keď budem si plánovať svoju plavbu tak ja ťa zoberiem na svoje vody, tak si stihneš svoje našporiť potom. Dobre, ešte dievčatá vám takto poviem, že posielal som Dominike link na registráciu. Ako som videl, ešte si sa nezaregistrovala, nevadí. Link na registráciu je úplne bezplatný, čiže za registráciu neplatíte absolútne nič. Vy keď sa zaregistrujete, ono vám to ukáže možnosti plánov a či chcete byť partner alebo iba člen. Pokiaľ si nie ste istí, vy tento krok môžete preskočiť, oboznámiť sa so stránkou, pozrieť si možnosti, ktoré ponúka. Musíte ale rozumieť, že keď budete hľadať plavby, pokiaľ ešte nie ste žiadnym ani členom, ani partnerom, tak tie ceny budete vidieť všetky vlastne bez zľav a jedinú možnosť zľavy, ktorú budete mať, to je vlastne 17% z insider pricing. Áno, ale využiť ju môžu tiež, keď aspoň zaplatia $50. Áno. A ako náhle si začnete odkladať svoj mesačný poplatok, ktorý vám najviac pasuje, či už je to $250, či je to $100, alebo $50, od toho momentu vlastne už môžete ušetriť viac. Pri starteri je to stále tých 17%, pretože tam sa vám tie vaše body vlastne nezdvojnásobujú. Dostávate 50 za $50. Ale pri pláne Classic a Premium, tak tam minimálna zľava je 17%, potom je tam 25% a pokiaľ ste partner a odporúčate klub ďalej a máte, ja neviem, 5 ľudí, ktorí si odkladajú po stovke, tak už je tam tá zľava 50% a čím ďalej, tak takisto cestovanie zadarmo, výplata a viacej benefitov. To už vlastne postupate sa po rebríčku, vlastne záleží, koľko ľudí máte a tie provízie. Lebo ťažko sa dajú vyrátať provízie tak na oko, kvôli tomu, že my dostávame 8., potom 10., potom 15. a vlastne každý krát, aj napríklad som nedávno spravila 3 ľudí v jednom týždni a mi prišiel nejaký víkendový bonus, že to čo je, že proste a $100 mi káplo, ja ani neviem o tom, takže je to vždycky také prekvapujúce, lebo vlastne akože nie je to môj hlavný príjem, ale chcem zarábať 10 000 minimálne v tejto firme, takže pracujem na tom. A pri týchto číslach, keď ste teraz počuli, že 10 000 minimálne, možno ste si pomysleli, že čo je ti, ale naozaj poznáme osobne aj ja, aj Mária ľudí, ktorí zarábajú takéto peniaze a dokonca väčšie. Čiže je to reálne. Záleží to všetko od toho, ako sa tomu budete venovať, čo budete preto robiť, koľko ľuďom to odporúčite a podobne. Ale ako som videl Dominikinu stránku aj na TikToku, aj na Instagrame, tak ten dosah tam máš ohromný, lebo strašne veľa ľudí ti aj lajkuje príspevky, aj followuje ťa a komentujú na TikToku, čo som postrehol strašne veľa. A ty videá robíš naozaj dobre, som ti to hovoril už veľakrát, takže ty by si bola taký diamant v mojom týme. Takže si myslím, že tebe by to naozaj išlo. A hovorím, pozrite sa na to, keď máte nejaké otázky, kľudne sa pýtajte. Mimochodom, Mária je tiež z Bratislavy. Takže... Áno, ešte doplním, že proste na Slovensku to je fakt nové. S kým som sa o tom rozprávala, tak pozerala, že to sa nedá, že proste to neverím, ani neveria tomu, že proste, keď ja fungujem s tým už 2 roky, tak proste viem, že to je pravda, lebo tiež akože najprv, že čak vyskúšam, nepôjde, lebo predtým tiež mi ponúkali jeden klub a tam som dala $100 a mne tých $100 rozťahli na nejaké poukážky 25% zľavy. A mala som to predávať, akože tie poukážky, len ľudia na to pozerali strašne divne, že prečo by som si mal kúpiť poukážku, keď vlastne ani neviem, kam idem a kam pôjdem. Tam taký bol systém, takže vlastne som to zahodila a za 2 roky som tiež hľadala ďalší
kde minúť 100 eur. A vlastne sa to podarilo, takže teraz peniaze už nemíňam na to a z toho zarábam. A tu vlastne som otvorila takých najväčších lídrov, tak to je Španieli, to sú traja prvých Španieli, oni zarábajú po miliónu už mesečne. A v Španielsku väčšinou to robia chlapi, to také čudné, lebo na Ukrajine no všetci to väčšinou to robia ženy. Lebo ženy to majú ako zadarmo cestovanie a taký minimálny nejaký pasívny príjem. A v Španielsku vlastne, jak nám hovorili, že tam sú mali príjmy a vlastne prečo a lodi pristávajú do Barcelony každý deň aj niekoľko, takže z toho je biznes. Na Slovensku, že každý ti povie, že tu nemá, že a z Bratislavy môžeme ísť, že tu nemáme more. No, oni si uvedomujú, že tá proste loď taká obrovská, že ten Dunaj proste nestačí. No a ešte ja doplním tiež, keď som bol v októbri na Slovensku, čo sme plánovali tú prezentáciu v hoteli Safron, čo sa nestala, tak vlastne ja som bol ubytovaný v hoteli Safron. V tom hoteli som kedysi aj pracoval. A na vlastnej skúsenosti som vlastne teraz uvidel, aké zľavy nám ponúka náš klub, pretože ja som si bukoval hotel cez náš klub In Cruises, In Tours a In Stays. Čiže ja som bol ubytovaný v tom hoteli a potom som o týždeň mal prísť zase do Bratislavy na nejaký víkend alebo niečo a potom letieť naspäť do Anglicka. A som sa prišiel na recepciu opýtať, že koľko bude stať o týždeň vlastne tá istá izba, ktorú mám vlastne objednanú teraz. A mi hovoria na recepcii, že bude stať okolo 113 eur plus mestské poplatky, čiže to bude okolo 130 eur za noc. No a ja som si to potom pozrel na našej stránke, že s tou našou 17% zľavou, koľko vlastne ušetrím. Tak si tipnite, verte či nie, ja som si ušetril vyše $70 na 2 nociach v hoteli. Mal som to lacnejšie, ako to ponúka samotný hotel na recepcii. Ono sa ťahuje aj na rôzne destinácie, akože nielen lode, ale nejaké, ja neviem, keď človek chce ísť niekde k moru len na dovolenku, alebo... Absolútne. Máme vyše 250 000 hotelov a rezortov po celom svete, 21 000 plavieb po celom svete a takisto vyše 250 000 exkurzií po celom svete. Čo sa týka plavieb, tak to je ten náš hlavný produkt, preto tie zľavy na plavby môžu byť väčšie ako 17%. Čo sa týka hotelov, rezortov a nejakého ubytovania, tak tam tá maximálna zľava je 17%, nakoľko to nie je náš hlavný produkt, ale, dačo ma škriabe, ale samozrejme tá zľava 17% sa dá uplatniť bez toho, aby vám to zobralo z bonusových bodov. Vy si tú zľavu viete uplatniť pomocou insider pricing, pretože máme 3 možnosti, ako zaplatiť, či už za ubytovanie alebo za plavby. Viete si to zaplatiť maloobchodnou cenou bez zľavy, viete si to zaplatiť 17% zľavou cez insider pricing a viete si to zaplatiť takisto bonusovými bodmi, kde vlastne viete ušetriť viacej, čo sa nevzťahuje teda na hotely. Áno, vlastne tu som otvorila, tak máme 300 000 hotelov v destinácii rôznych, takže tu každý si nájde to, čo chce vlastne a myslím, že to je sen mať taký účet zvlášť na cestovanie, lebo fakt, ja som 5 rokov pracovala, odkladala, ne, že by som nemala na to, ale mne bolo ľúto vyhodiť to proste. Keby mi niekto povedal, že vyhoď teraz tam 2000 eur na to, že nie, ale na čo som skladala tie peniaze, potom mi vylúpili byt, tak som musela aj tak použiť body, aby som išla na tú cestu. A toto je teraz naozaj pravdivá story. Máriu vykradli, takže prišla o svoje úspory. Áno, išla som na loď vlastne, bukovať som mala loď asi za týždeň a vlastne
okrádli mi byt a ja že sedím takto a pozerám, že ty kokos, však ja mám 20 ľudí, idú s nami na loď a ja teraz čo nepôjdem, však nemám peniaze. A potom, že ale ja mám peniaze. Tak vlastne som si zabukovala tú loď za tie body, čo som mala. A potom, že aj som na tej lodi zabudla, že ma vykradli a že som v mínuse. No a ja mám Lebo podobnú... zažitky liečia. A ja mám podobnú takú story tiež. V septembri som prišiel o prácu, vyhodili ma a tiež som mal zabukovanú už tú plavbu vďaka nášmu klubu na november a či to bolo október, nepamätám si. A proste ja taký, že ty kokos, normálny človek, kebyže príde o prácu, tak zruší aj tú dovolenku a začne si hľadať novú a proste začne makať, aby si nejako zarobil. A ja stratil som robotu, stratil som príjem, 4 mesiace som bez príjmu, ale na plavbu som išiel tak či tak. Čiže ktorý normálny človek bez takýchto možností by si to mohol dovoliť? Ja takých ľudí nepoznám veľa, takže z vlastných skúseností môžem povedať, že naozaj toto ma zachraňuje a vďaka tomuto klubu naozaj môžem cestovať, aj keď nemám nejaké milióny alebo mám nejaké finančné problémy niekedy, lebo ja som taký, že ja, ako som povedal na začiatku, neviem odkladať, neviem šetriť. Tak to je pre teba záchrana vlastne. To je naozaj, to je pre mňa, to je také záchranné koleso, ktoré naozaj mi dáva možnosť cestovať a spoznávať svet za zlomok ceny a hlavne na splátky, pretože neplatím to naraz, ale postupne malými splátkami a potom si to doplatím vlastne len tú druhú časť a idem si na dovolenku, na krásnu dovolenku. Takže tak, dievčatá, na dnes asi toľko. Keď máte nejaké otázky, kľudne nám napíšte, či už mne, alebo Márii. Máriu mám takisto na Instagrame, tak keď chcete, napíšte mi, pošlem vám jej stránku. Ja si vás hneď pridám. A môžete sa aj jej pýtať, aj mňa. A čo sa týka tej registrácia je bezplatná, kľudne sa môžete zaregistrovať, urobiť Pozrieť si... si stránku, vidíte, tu máme in-cruises, tu máme hotely a túry. Vlastne hotely objednávam tu, kruízy tiež, ale túry nikdy som neskúšala, ale áno. Viktor má skúsenosti. Áno, ja som skúšal aj exkurzie, aj hotely, aj plavby. Takže ja som všetko, čo ponúka náš klub, všetko som vyskúšal a som naozaj spokojný. Takže tak. Otázky? No, ja mám napríklad takú, že keď sa tam prihlasím a ešte nebudem vlastne platiť mesačne tých 50, 100, alebo to je jedno, že ktorú tú možnosť si vyberem, tak tam budem mať napríklad nejaký ten link, ktorý môžem potom poskytnúť niekomu inakšiemu a ten daný človek sa tam môže tiež prihlásiť akoby podo mňa, alebo že ako to mám ďalej, že posúvať? No, ten link vlastne, ktorý, akože ja som ti poslal svoj, cez ktorý sa vieš zaregistrovať, ty prístup k tomu linku dostaneš až vtedy, keď si kúpiš partnerstvo. Čiže dovtedy, kým nemáš ty partnerstvo, ty si môžeš zháňať ľudí, ale nemôžeš odporúčať, pretože sa nemajú ako zaregistrovať. Takže až potom, keď budem mať to partnerstvo, budem mať link, ktorý môžem vlastne poskytovať. Áno. Dobre. A čo som ešte chcela? Keď platím mesačne a náhodou nejaký mesiac, že tam nezaplatím, tak to niečo sa stane? Alebo musím každý mesiac napríklad tak si trvalý, aby som to nemusela riešiť? Toto je skvelá otázka. Ohľadom tohto odporúča sa platiť každý mesiac. Napríklad, keď platíš, dajme tomu 1. decembra si zaplatila, 1. januára máš zaplatiť novú splátku. Keď náhodou ju zaplatíš 5., nič sa nedeje. Keď ju zaplatíš po 5., ale v ten istý mesiac, tak proste tiež nie je to nič strašné, ale tá platba sa ti nezdvojnásobí. Keď zaplatíš až na ďalší mesiac, tak vlastne prídeš o svoje zdvojnásobenia. Tvoje peniaze, ktoré si zaplatila, ti tam zostanú, ale zdvojnásobenia ti prepadnú. Preto je dôležité platiť včas
A keď si nie si istá, že potiahneš napríklad 250, radšej platiť 100. Je to všetko v amerických dolároch, čiže na eura, keď si to prepočítaš, je to menej ako 100 eur. Je to okolo 90 eur Nie, mesač. 86 86 dokonca. Čiže keď si nie si istá, že potiahneš tú veľkú splátku, nič sa nedeje, ty môžeš ísť na menšiu, platiť pomenej a ako náhle máš 5 ľudí, ktorí si odkladajú po $100, ty už neplatíš. A tu vlastne ty už neplatíš tú 100 a dostávaš 200 bonusových bodov. Ale keď sa rozhodneš spraviť upgrade, že chceš z klasika ísť na premium, v tom prípade platíš $150 a dostávaš 500. Pretože 200 ti dáva firma a za 150 si ich zdvojnásobíš vlastne. Čiže vlastne za $150, keď máš 5 ľudí pod sebou, ktorí si odkladajú 100, tak za $150 máš $500 na svojom účte každý mesiac. Dobre, chápem. Asi nemám ďalšie otázky, to bolo také, že čo ma najviac zaujímalo, lebo tí ľudia, aj keď prídu napríklad, že už to budem aj ja platiť aj všetko a budem tam mať tých 5 ľudí, tak treba im akože zdôrazniť, aby si fakt mesačne platili, lebo inak prídu proste o tie body. Áno. Tak, no najlepšie trvalý príkaz si dať, akože aj ja každému odporúčam, lebo zabudnú, to každý deň píšem, že prosím ťa, máš tam 2 hodiny ešte, lebo my máme všetko v tej aplikácii, to všetko si všetko máme vidím. pozrieť, takže a že dobre, alebo niekto mi napíše, tento mesiac naozaj nemôžem zaplatiť, že na ďalší mesiac, že v poriadku nebudeme otrávovať a tak ďalej. Ja sa ospravedlňujem, ale mám ďalší Zoom už, takže musím utekať. Ďakujem krásne a pridajte si ma na Instagram a môžeme sa ešte porozprávať, pomôžem s tým. Ďakujem krásne, čau. Ahoj Maria, ďakujem aj ja. Takže takto, dievčatá. Dúfam, že vás to zaujalo, že sa vám páčilo to, čo ste počuli, že to znie zaujímavo. Tak keď budete mať nejaké otázky, kľudne sa obráťte či už na Mariu, či na mňa. Všetko vám porozprávame, všetko vám vysvetlíme. No a zatiaľ toľko, tak sa s vami rozlúčim a sme v kontakte. Dobre, ďakujeme pekne. Ďakujem aj ja, ahojte. Ahoj.